školy. A zrazu ma zastavili policajti, že v škole je že vraj bomba. Deti, čo si myslíte o tom, že je v škole bomba? Pekná vec. Pekná vec? Áno. Prosto? No, Babičenko dalo. Niektorí by museli opakovať ročník. Ale nie my sme dobré deti. Hej. A čo keď... A čo povedz, to nezvláda na jednotky. Barbora, povedz, aké to bolo, keď si ráno prišla. No, idem do školy. Vykrasujem si a zrazu vidím tam policajné pásky, húkať auta, tam 3 policajné autá pred školou, policajné na mraky. Pozerám, učiteľka vraví chod dozadu a čo sa deje? Najprv som si myslela, že ide o nejakú cvičenie, no ale prídem. A tu boli opäť deti, všade pásky, všade policajti, no a dozvedela som sa, že je v škole bomba. Nový Afganistan! Čo? Poď sa ešte raz. V klasáku bola bomba zatvorená. To by bolo fajn! Však Paťa. No, a urobilo by to bum a už by bolo po klasáku. Teraz vám prinašam najnovšie informácie z našej obrovskej dilemy. Toť, rozbitá škola a bomba v nej. Pokračovanie s Paťou Ulinovou. No, že čo? Mama mňa si myslela, že je naozaj tu bomba, takže prídu po mňa, že to katastrofa, škola vybuchne, pôjdeme do rity a nikam sa nebudeme učiť. Kde je to čarovné tlačítko, ktoré im spustím? Áno, môžete to spustiť. Možno tam teraz nevidíte nič, ale sú tam policajné autá. Hrba policajných aut. To je bomba, kde? No kto by si zohnal peniazy na tej štvorku, však by toto bolo pekné divadlo. No to je sranda, keď to pachne ako taká... Ale prestaň. Ale... Toto sa katechetkou deti zorazujú. Naša stará dobráčka. Oni to by sa vážia. A najprv Danka, najprv sme boli a zrazu som ti zazvonil telefón. A tu dvihneme a zrazu Veronika Machovická povedala nám, že v škole je plán spať, že sme všetci na školáku. Dobre, my to čo ujebe, chápeš, mysleli sme, že to je len nás. Zrazu zastaneme, to sme ešte skoro busom havarovali, sa smevali na čisto. Takže život je svina. Dajte si pozor. A počúvajte. No, prišli sme do školy, Baris videl pečke, všetko videl. Povedal, že hasiči. A celý bus už vedel, že je problém. Ďakujem za rozhovor. Toto je jedno poučenie plynie z tohto videa. Nikdy nežite na Slovensku a v Banskej Bystrici, deti. Ja som videla. Nie, bol v škole. Nezvoreli nám. Takže, a nemôžeme ísť domov. Z rozhovoru s pánom učiteľom Albertom vyplynulo, že policajti budú prezeračkou 2 hodiny. Takže 2 hodiny budeme si čakať ako debilní na trávniku, typický príklad trávniku, a budeme tu sedieť v napätí, čo sa stane. Pokračovanie prinesie v ďalšom diele spravodajstva. Opäť s vami.